telefonoval s nejakou Nikonom dobou. Už mi zvoneho, ne? Ako hovorí? On telefonoval s Nikonom? Myslím sa zvoní. Jaj? Jak to volá, jak ho volá Jožo? Brinzový kokot. No, Brinzák. Bože. To myslel, že o ňom vypráva, do Brinzáka. Ona, že sa keď prejdeme na to prístupiť, že sa tam zbadám niečo a bude nádržaný. Koho? Čo? Áno, žijem. Nerozumiem ťa aj tak, čo hovoríš, tak to je jedno. Mixuje pravidelný host Spirit. Toto je tanečná relácia Switch s Drozďom a Demexom na rádiu Európa 2. Však ich zastavia niekde policajti. Veď toto. Tam sú utekuli policajtské. Takže tá OMV-ka. Nevyskovala by sa. Kokoci, tak nám treba, ešte by sme spomalili. Takže, Kokoci, autokolám, prekoky. Tak ako aj keď ne, ale je to nebezpečné, zbytočne platiť pokutu. Sme tu kvôli kokosné